X2 tuto, 1.48. Celtic proti Rosenborgu, oni takto... A tento Nice, 1.30 plus na Nice. Počkaj. Mňa len zaujíma ten Neymarov prestup, že či to vidíš reálne, ja som sa do rady Andreja pýtal. Koho zaujíma Neymar? On nie je dobrý? Ja ho nemám rád. Brazílsky chrust, nič. Sa ho dotkneš, vyletí do vzduchu dvakrát. Typické moja žena. To môžem aj ja vyhrať? Sami ste to videli. Boli sme tu s docentom hlavatým. Kúpiť túto nádhernú GoPročku je pod vodu do vody absolútne super. Hej! Vieš, čo znamená toto? No, že to musím odovzdať teraz. Aha. Ja som si myslel, vieš, že som to tam dal tak akože, vieš, že možno si to nikto nevyzdvihne a že si to bude môcť nechať a... Nakoniec ten človek prišiel, no. A toto je on. To je tá GoPročka. Je tvoja, bracho. Ďakujem. Tvoj komentár mal najviac lajkov a bol naozaj akože veľmi od srdca, veľmi úprimný a to si veľmi cením. Potešilo ma. Ďakujem ešte raz. Macher si. Už si rozbalila tento? Áno, Maťko. No tak mi ukáž len, že ti prišiel balíček. Áno, objednala som si žiarovky. Ma nezaujíma, jak vyzerá to. Z Bardejova. A Saifov Monopol fanúšikov siaha až do Bardejova a mal tu takýto krásny odkaz. Takže pozor, akože toto nebolo pre mňa, toto bolo pre teba a tu bolo... Áno, tu je moje meno. Aha. Ale tvári sa, že je Maťkov. Yes. Vyzerám jak Plačková. Nevadí, ale sú nové a reflexné, to je dôležité. Chcel som poďakovať za každý jeden balíček, za každý jeden darček, ktorý mi posielate a je toho za ostatné obdobie pomerne dosť veľa. Veľmi si to vážim, mnohé z toho otváram, mnohé dávam aj na Instastories a keď príde niečo, čo ma zaujme v zmysle, že odkiaľ to náhodou je, tak otvorím to aj na kameru. Došiel mi totiž balík z Írska, z Barrack Street, Obama Barrack Street, Ireland. A je tu napísané Saifa Vlogger Mail Time. Hi. To je normálne asi podľa mňa pre toho malého Míša. Ježiš, to ja budem musieť hneď aj zaniesť potom. Alebo to je krásne. No, počkaj, ale nie je tu nič napísané. Počkaj, je. Čau Saifa, pozdravujeme teba aj tvojich spolupracovníkov a dúfame, že prostredníctvom teba môžeme poslať niečo Bube pre malého Míša, ja som to presne vedel. Žijeme v Írsku a tvoje zábery našej Bratislavy, zábery s Mekými, našej Bratislavy a Slovensku nás aspoň takto na chvíľu prenesú domov. S pozdravom rodina Rišo, Eva a Michal. Dupačkový darček z Írska a roztomilé ňuňu ponožtičky. Aha. Ale to vyzerá výborné. To je dobré, nie? Vyzerá to ako prešmolka. No. A pritom podľa mňa malý Míšo je chlpatý jak one. Inak. Jak čertisko. Dostal som dve také nepremokavé bundy. Jednu idem zaniesť najväčšiemu cyklistovi, ktorý je v súčasnosti vo fanrádiu. Vieš, kto je ten najpopulárnejší cyklista vo fanrádiu? Ja som dostal dve nepremokavé bundy, tak som tebe jednu... Uá! To je dobré, nie? Super, super. Chcel som si kúpiť nepremokavú fakt, bundu. Fakt! Skús to vybrať, lebo podľa mňa to chalani tam tak narvali, brácho, že... Ja som s tým mal normálne vážny problém. Tak tebe to ide podstatne lepšie ako mne. No, tak... Mhm. Toto som potreboval. No! Ďakujem. Ja ďakujem, ja som to náhodou dostal, takže odovzdávame. To som potreboval. A Vianoce sa môže začať. Čo Jankovi sa podarilo? Vo Vožu robil. Bardejovské Vožu? Nie, ty Vožu. Robil som Volk portugalsky prvýkrát v mojom živote a som prvý s vlakom sa to podarilo vôbec. Fakt? Zavolaj robiť do Volku styling. Aha. Áno. A koho si styloval? To modelku jednu. Aha. Známa? Veľmi bola
Nepamätám si aj tie mená týchto modeliek, lebo ich robím veľa, ale bola jediná na svete, ktorá bola dvakrát po sebe v talianskom Vogue na titulke. Krajšia ako moja žena? Nikdy, žiadna žena nie krajšia ako tvoja žena. Dobre, ukáž sa poď sem. Máme novú farbu. No. Krásne, že? Krásne. Ja som to neplatil, veď ja, aby si si šetrila na dôchodok. Ja si šetrím v druhom pilieri. Myslím si, že aktuálne je tvoj druhý pilier. Si ty. Nie. Som tu? Nie. Ja, prepáč. Druhý pilier tu nechala. Dobre, nie. Čauko. Ešte raz ďakujem. Janko a Molly nepotrebuje prefarbiť? Molly ma krásne. Molly pa teba len púsu. Čau. Čaute. Možno vás ešte stále reálne zaujíma aj tá automobilová sága. Že reálne aké auto by som si mal vybrať? Malo by byť dostatočne veľké a vysoké na to, aby som do neho zmestil čo najviac mojich kamarátov. Nemám ich zas až tak veľa. Okolo 10 alebo 12. No, poviem, že mám asi v sebe dosť veľa estrogénu, že riešim výber auta veľmi žensky. Predovšetkým mi záleží na farbe auta. Mne sa napríklad strašne páči taká lentilková. Lentilka na štyroch kolesách. Ešte keby to bolo také zdvihnuté trošku. Že keď príde naozaj definitívne už čo chvíľa tá zombie vojna, že by som dokázal všetkým tým zombíkom prejsť po tých hlavách veľkých, deravých, prázdnych, mŕtvych a jazdil by som takto po hlavnom meste. Ale aby to nepôsobilo tak vražedne, tak chcem, aby bolo takej mierumilovnej lentilkovej farby. Akože toto napríklad je brutálna farba auta. Aká je šanca, že by som si mal vyskúšať to gečko? No, dosť veľká. Dneska máte šťastie. Máte kľúčik? Ja kľúčik mám. Dobre, ale budete vy šoferovať chvíľku, hej? Není problém. A potom môžem aj ja? Samozrejme. Dobre, okej, tak ideme do toho. To jak tam nasadnem? Môžeme ísť na polevačku. No vlastne, môžeme. Autobus sa ísť. 4x4 na druhú. Čo to využívajú normálne, že na dennodenné používanie. Aha. Dobre, a túto rovinku to zvládnem už aj ja. Dobre. Veď to môžeme prejsť takto. Prejdeme? To je jak lentilka. Perfektné. To už sa cítim normálne aj dobrý futbalista. Ale že fakt dobrý futbalista. Žiadne tetovania, ale som v lámači, pozor. Áno. Ahoj, nevyrušujem ťa? Nie. Počuj ma, vieš čo, volám ti z toho dôvodu, že došiel mi balík dnes do rádia. Počujem, a také veci premýša, že skapeš. Čo? No, akože tak nechcem, aby si skapala, samozrejme to je tak obrazne, ale počujem, a také, že čiapočka Converse, dupačky Converse, také akože... Jej, jak sa teším, to no, je no, taký milý. No, tak počujem, tak ale veď ľudia sú úžasní, vieš. O, no. Teším sa veľmi. Dobre, máš sa? Dobre, akurát si ona odsáva mlieko. Ty si so mnou telefonovala a pritom si si odsávala mlieko? No nie, keď som ti zodvihla telefon, tak som to vypla, lebo to vrčí. Dobre, lebo ja som si tiež práve odsával a som to vypol tiež. To je rytivé, čo môj život sa krúti okolo cickov a mlieka. Inak vieš čo, môj život sa krúti, no len okolo cickov, bez mlieka zatiaľ. Čo ma štítiš? Pozerám sa, aké tu máš... Čo? Videohry. Jaj. Mm-hmm. Pozor, toto vzadu za mnou. Tá bodka? nie, bodka. To je semifinalistka Wimbledonu. Magdi, ďakujem ti veľmi pekne, že si do Lamy prišla. Ďakujem za pozvanie. No, veľmi si to vážim a dúfam, že ten diel sa ti bude páčiť. Chceš to vidieť ešte predtým, ako to pôjde von, alebo sa nehanbíš za nič, čo si povedala?
Ja dúfam, že som nič také nehovorila počas tej hry, lebo ja neviem, čo som vtedy vypúšťala. Vieš čo, povedala si asi 4 vulgarizmy a potom si si odplula do rohu. To vypípaš. Pľúvanec nie. Nie, najbližší turnaj ideš kam? Toronto. Toronto. Uh-huh. A to je kedy? To je útorok, letím a začína to sobotu. Dobre, tak ti budeme držať palce minimálne semifinále. Ďakujem. Ale aj keby sa ti akože nepodarilo nič, tak aj tak ťa máme radi, dobre? Ďakujem. Čau. Ahoj. Čau.